Nie každý podnikateľ musí od 1. mája 2026 prijímať platby kartou. V minulom videu sme si povedali, že od 1. mája majú podnikatelia povinnosť umožniť svojim klientom platbu bezhotovostne. Ale naozaj sa táto povinnosť týka každého podnikateľa? Celé je to naviazané na e-kasu. Ak zákazník platí priamo u vás, na mieste, to znamená v reštaurácii, v salóne alebo v obchode, tak potom je e-kasa povinná a spolu s ňou aj možnosť bezhotovostnej platby. Ak však fungujete iba prostredníctvom faktúr a zákazníci vám neplatia priamo na predajnom mieste, tak sa vás táto povinnosť netýka. A aby toho nebolo málo, zákon upravuje aj výnimky. Umožniť bezhotovostnú platbu na predajnom mieste nemusíte napríklad pri náhlom výpadku systémov finančnej správy v momente nákupu, na miestach bez internetového signálu, napríklad horské chaty, alebo ak ste podnikateľ s ťažkým zdravotným postihnutím a máte výnimku z používania e-kasy. Ak ste podnikateľ uskutočňujúci predaj cez občerstvovacie automaty. Ak svojim zákazníkom bezhotovostnej platby neumožníte, hrozia vám sankcie. A presne o tom bude moje ďalšie video. Takže keď nechcete zmeškať ďalšie právne rady pre podnikateľov, sledujte môj profil. Viac podrobností nájdete v článku na mojom LinkedIn profile.